Pomaly a isto sa nám blížia tie najkrajšie sviatky počas roka, a to sú práve Vianoce. Pre mňa osobne Vianoce považujem za jeden z tých najkrajších sviatkov, pretože budem sedieť v kruhu najbližších, budem sedieť za jedným stolom s mojou rodinou. Ale pre mnohé rodiny tie Vianoce nebudú Vianocami. A preto si vás veľmi pekne dovolím poprosiť, aby sme mysleli na tých najchudobnejších, na tých najzraniteľnejších. Pomôžme, ak môžeme. Želajme si všetci spoločne, aby sme Vianoce prežili v láske, zdraví, v harmonii, ale hlavne v jednote. Prajem vám šťastné a veselé Vianoce.